Zdravím, vítam vás u svojho videa. Dneska si ukážeme, jak táto hra funguje. Je to realistická driving, je na Robloxe, každý si môžete zahrať. Ideme si ukázať, ako táto hra funguje. Prvé, co urobíte, tak si kúpite auto. Ja tam mám strašne veľa aut nakúpených. Pred chvíľkou som si kúpoval toto za Miles, je to tu. A za cash je toto tu. Tento cash. To sú Miles a toto sú cash akvizice. A Game Pass, to sú zárobky, si to neriešte. Ako prvé, co si dáme, tak si spálneme auto rozhodne. Riadi sa klasický VASD. Tady musíte vidieť na rovno. Potom VAEčko. To, keď si dáte semi-auto, to môžete Ečkem a kvečkem prehadzovať. Ale keď si dáte manuál, tak už neprehadzujete Ečkem a kvečkem, tak už prehadzujete. A keď si všimnete, tak tady máme aj toto. A ľavý shift je vlastne spojka. Stlačíte shift, až potom zaradíte. Vidíte? Teraz držím shift a zaraďujem. Pozor na to, niekedy sa vám to nebudete chcieť objavovať nejaké na manuál. A pre nováčku vám radím byť šport, to vám prehadzuje automaticky. Prvé co robí, tady máte farby auta, tady máte motor. Colors and engine. Budete si tady upravit jakou a takto si musíte ešte iba nejak upravať motory. Takže tak. Motor si rovno vytníme na pole. Tu musíme teda, máme Natura, máme tady Charger, Twin Turbo alebo Supercharger. Ja si tady dám Twin Turbo, si tady môžete dať barziaké motor, môžete si dať akokoľvek, to je tady, teraz brzdy. Najlepšie je úplne tady dole, to je najsilnejší. Dáme toto, si to dám tlmiče, si môžete nechať jak chcete. A podľa tohoto téme rýchlosť. Tohle je príliš. To je slabé. Musíte to dať tak, aby to tahalo toto kolego, to zvládne asi ne. Takto. Natáhneme sem. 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 Zadné kolesa sa točia. AVDčko je 4 kolesa a PVD, FVD, to sú tieto predné kolesa. My budeme mať RVD, vy si môžete dať z týchto dvoch. Kolesa radím mať strok alebo snow, pretože alebo tí, co ste driftéži, tak si dáte kolesa na vždy. Teraz farby, tady interiér, celé auto. Najprv ideme na celé auto, dajme tomu šedú, žlutú, modrú dajme to. Select, to si dáte farby. Potom máte aj miesto vnútro. Vnútro dáme a jak budete dávať, a jak budete farby, tak budeme farby stlačiť. Tady máte trúbenie. Máte tady aj to je vlastne a
to tady podsvietí pod auto, normálne svetla, sú to necháme tak. Toto je témat ohne. Ja dávam klasicky takéto, môžete dať barziak, vy si môžete dať barziaké. Toto je ako auto vyzerá. Takto či takto. Máte tady rôzne typy. Tady úplne rôzne typy. Ja si dám leskle, ja mám rád leskle. Dáte naspäť, tak ja si rád prepínam na manuál, to už mňa baví, takže shift, klečko, zase klečko a tady nedávate brzd, lebo brzda je takto, tady musíte dať zase klin, alebo zase, stačíte shift, keď máte manuál a Ečkem 3x klin, 2x kliknúť, máte prvú rýchlosť. Tak zase shift a Ečko. Tak shift a Ečko zase. Takže je to jednoduché, ale keď chcete na kalkulator, myslím, že to ja hrávam na počítači. Vy, co ste na kalkulator na počítačoch, teda na telefóne a na PlayStation, tak vám radím mieť šport. Ale keď máte ale semi, tak Bčko a Ečko, teda normálne, čo som ukazoval, stačíš, keby ste potratili. Teraz nebudem vyskúšať, keď si všetko. To bolo video na to, aby vám ukázal, jak táto hra funguje. Klasicky BASD ovládate auto, klasicky BASD. Alebo ešte jedna funkcia to je, keď stlačíme R-ko, tak vidíte, pohyb myšky sa zmení na otačenie volantom a práve tlačítko myši je brzda a ľavé a keď chcete zaradiť, tak viete vlastne a neviem z akého